Samospráva je postavená na princípe zákonnosti, verejnej kontroly a pravidelného stretávania sa verejných orgánov. Dochádza k rozpadu týchto základných princípov v obci Veľká Mača? Takisto ako dochádza k rozpadu tých nápisov? O tom sa dozvieme v mojej ďalšej reportáži. Ako to celé vlastne začalo? Celý ten proces investigatívy začal na základe podnetov od občanov, nakoľko, viete, je to malá obec, tí obyvatelia sa boja občas osobne alebo pod svojím menom vystúpiť a konfrontovať či už starostku, poslancov alebo ďalších ľudí, aj keď určite vo veľa prípadoch tí ľudia idú do toho, ale naozaj vo väčšine prípadov sa toho boja, nevedia, ako to funguje a nevedia vlastne, ako to najlepšie vyriešiť. Ale samozrejme tie podnety prichádzali, ľudia ma začali oslovovať. Na základe toho som začal posielať žiadosti. Na základe paragrafu 211, je to infozákon, na základe ktorého máte právo si žiadať od obce verejne dostupné informácie a dokumenty. A tu začal prvý problém. Ten problém začal v tom, že začali sme posielať jednu žiadosť, druhú žiadosť, tretiu žiadosť. Proste tých žiadostí bolo nie až tak veľa, ale problém bol skôr ten, že čo nastalo zo strany obce. Proste obec nám začala písať odpovede a rozhodnutia k týmto našim alebo k mojim žiadostiam. No a tu nastal prvý veľký problém. Dostali sme nespočetné množstvo rozhodnutí o čiastočnom nesprístupnení informácií, kde sa starostka neustále snaží hľadať cestu, ako vám neposkytnúť tie informácie a nie ako vám ich poskytnúť. Čo je veľmi zaujímavé, lebo tie veci sú verejne, majú byť verejne dostupné a tí občania ako verejná kontrola majú mať k tomu, myslím si, že plné právo a plnú informatívnosť. Veľmi veľakrát nám starostka odpísala, že na základe GDPR a podobných informácií nám nemôžu poskytnúť tieto informácie, čo je ale rozpor troška, lebo vždy som jej v tých žiadostiach uvádzal, že ak je potrebné anonymizovať a na základe GDPR tieto informácie, ak majú mať problém s tým, že mi ich má vydať, tak ich má proste anonymizovať. Aj na základe tohoto nám odpísala, alebo mne odpísala, že nám ich nevydá, potom našla sa snažila nájsť ďalšie iné paragrafy, alebo proste nejaké veci, že áno, máte to tam, pritom to tam nebolo. Veľmi veľakrát odpovedala na úplne iné otázky, o ktoré sme ju žiadali. A tu vznikol ten veľký problém. Ja som potom samozrejme oslovoval ďalej, nakoľko sme boli aj odvolania voči tomuto, ani na tie nereagovala starostka, tak som bol nútený podať ďalšie sťažnosti alebo podnety na okresnú prokuratúru v Galante, ktorá nám začala už posielať viaceré listy o porušení viacerých zákonov. Čiže dochádzalo naozaj k porušeniu viacerých zákonov aj na základe nesprístupnenia informácií. Tých porušení bolo viac ako, nechcem povedať 7, 8, 10, naozaj veľa. A toto je ten základný a zásadný problém. Lebo obec by mala byť jednak transparentná a jednak by mala konať pre tých občanov. Samozrejme, zo začiatku, keď som začal navštevovať tento obecný úrad, tak som sa stretával už samo o sebe tam s veľa čudnými praktikami. Tie praktiky môžem pomenovať tak, že bola tam dosť vysoká neochota zo strany pracovníčok aj zo strany starostky obce. Neviem do dnešného dňa, že na základe čoho, lebo pritom tie žiadosti a moje osobné návštevy boli úplne štandardné, o ktorých mám aj samozrejme video nahrávky. Je to verejné miesto, obecný úrad je proste verejná služba pre ľudí a dokonca v
októbri nastal ďalší veľmi, si myslím, že extrémny prípad, kedy som bol napadnutý na obecnom úrade nejakou SBS službou, ktorá sa ani nekvalifikovala. Proste ja som tam prišiel, pýtal si nejaké informácie a prišiel za mnou nejaký pán, proste ma spacifikoval, chytil mi mobil, držal ma silno za ruku a proste snažil sa ma obmedziť a robil na mňa výhražné veci, aj ktoré som potom bol nútený samozrejme nahlásiť na políciu a polícia to samozrejme potom nejakým spôsobom vyhodnotila, hej. Prosím? Napodateľnú, tam. Čo? No, keď niečo chcete. Čo sa informujem? Ja idem dať napodateľnú. Prosím? Písnite sa. Počkajte. Nemôžem si. Môžete ma nahrávať určite. Prečo? Ste Ja verejný si to činiteľ. nežiadam. Nie, ste verejný činiteľ. Nežiadam, aby si ma nahrával. Rozumel si? Kvôli čomu? Rozumel Ja si? som na... Pýtam sa ťa, či si rozumel. Čo? Ty si ma nebudeš nahrávať. Z akého dôvodu? Lebo si to nežiadam. Dobre, v poriadku. Môžeš mi pustiť ten telefón? Vypni to video. Okamžite. Čiže toto je ďalšia veľmi zvláštna a zaujímavá praktika, o ktorej možno, že veľa z vás obyvateľov neviete. Proste dať na obecný úrad dlhodobo SBS službu pred dvere, vy tam prídete a proste vás tam čaká SBS služba, je úplne neštandardné a myslím si, že taký unikát veľkomačanský, ktorý v dnešnej dobe sa už tomu troška možno, že smejeme, takisto ani poslanci nechápali, čo sa to deje a z akého dôvodu a titulu. Samozrejme starostka mala na to svoje nejaké argumenty, ktoré síce nevedela vypodložiť alebo ani nejako povedať, proste boli to ďalej len jej klamstvá, ktorými šíri aj tie ďalšie veci. Avšak podstata je tá, že prešli nejaké obdobia a už zrazu v dnešnej dobe po tých 3 mesiacoch tam SBS služba nie je, čo som aj rád, lebo môžu vlastne v kľude tam tí obyvatelia prichádzať a žiadať si tie informácie od toho obecného úradu, od tých zamestnankyň. Viete, prísť tam a pýtať si informácie, ako som ja zažil osobne a neustále máte v pozadí SBS službu, ktorá vás konfrontuje s tým, že a čo tu robíš a na čo sa ty pýtaš tých ľudí a vypadne odtiaľto a proste začína vás ešte aj zastrašovať. Myslím si, že nie je úplne s tým kostolným poriadkom. No. Kto je tento pán? Sekuriťák. To znamená? Dáva pozor, aby dával. Si nebehal ľuďom do Ja sa pýtam, pani. Sem si ma poslali. Potrebujem inde. Že aby to dával pozor Na nás. Na vás. Deje sa tu niečo také, že potrebujete ochranu? No, pýtam sa normálne. Pane, došli ste s niečím konkrétnym. Ja som si došiel spať. Ale blbosti sa tu vypýtujete, Počkajte, prečo? Otravujete Čo mi otravuješ? Vy ste ma sem poslali. Čak ale sa informuj, to čo máš v papieroch a nie to, kto som ja. Prečo? Však vy ma vyháňate a vy ma tu Čo za chvíľku to dirigujete. vyžeriem, ale potom Vy ma tu uvidíš. vyháňate a vy ma tu Uvidíš, dirigujete. to V poriadku, kľudne urobte to, čo máte právomoci. Ja som na obecnom úrade, kde sú verejne dostupné informácie. No, Hovorím, že sa informujte, ale toho ešte... prečo? Však sa informujem. Lebo zdržiavate pani, ktorá má robotu. S čím ju zdržiavam? Však ona je tu na to, aby slúžila zamestnancom a ľuďom a občanom. Takže deje sa tu niečo také, že máte pocit, že ste v ohrození? Si moderátor, alebo čo? No, budem robiť aj reportáž. Nemôžem sa pýtať? Vy sa chcete informovať ohľadom tuto nejakých papierikov a neviem, čo to máte. A? No, tak na čo pani zdržiavate svojimi primitívnymi otázkami? Počkaj. Prečo? Keď sú v ohrození, tak nemôžem sa to opýtať? Akože čo mňa do toho? Vy ste platení, ak ste tu daní a platení obcov, tak na to mám právo sa opýtať. Akože čo mňa do toho? Mám na to právo, som verejný občan, toto je verejná inštitúcia. Právo sa opýtať, čo chceš. Nie, ja mám právo sa opýtať presne tak, čo chcem. No, ale ohľadom týchto papierov, s ktorými si došiel. A? Ale o tom si už urobte vlastne všetci svoj vlastný názor. Ja ako investigatívny človek v tejto práci pokračujem a som presvedčený o tom,
nakoľko aj tí ľudia, ktorí mi dávali tie podnety, že čo sa deje v tej obci a dochádza k nedobrému hospodáreniu s financiami a vlastne preto aj tá investigatíva tam je. Nevieme prečo mlčí. Takisto hlavná kontrolórka bola vyzvaná viackrát, bola urgovaná, že proste preverte toto. Ona proste 3-krát ani neodpovedala, raz odpovedala, že ona to v 20% úväzku nebude riešiť a proste nemá na to priestor riešiť podnety od občanov. Už ďalej táto informácia je veľmi, veľmi scestná, myslím, že je zaujímavá. Ale uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú samozrejme orgány prokuratúry a orgány obce Veľkej Mači, ktoré by tieto úkony mali preveriť. Takže uvidíme, ako to dopadne. Ja som vám chcel ozrejmiť touto reportážou veci, ktoré sa v obci dejú. Takisto vám ukážem, budete vidieť o chvíľu tu dole, konkrétne, aké rozhodnutia nám poslala obec, aké žiadosti sme posielali. A samozrejme vám ukážem aj rozhodnutia z prokuratúry. Takisto veľa vecí už môžete nájsť na mojom webe www.inms.sk ako investigatívny novinár Michal Škuril.sk, kde sa viete určite dočítať viacej, aj nájsť si tie podrobné články. Takže ďakujem za pozornosť a ideme ďalej a veríme, že sa nám podarí a spolu aj takisto by som chcel pochváliť poslancov, ktorí začali byť aktívnejší, ktorí takisto tlačia na starostku. A možno ešte jedna veľmi dôležitá informácia. Starostka nevydávala informácie len občanom alebo novinárom, alebo ich čiastočne neprístupnila s tým, že tam sa snažila hľadať nejaké zákony, ktoré akože jej umožňujú to nesprístupniť, ktoré prokuratúra rozhodla, že je to v rozpore a proste porušila zákon. Tak takisto je veľmi dôležité povedať, že starostka poslancom, ktorí podpísali a vyžiadali ju o predloženie faktúr a určitých vecí ohľadom financií, takisto im nepredložila. Viete? A toto je ten ďalší veľmi zásadný problém, ktorý v obci nastáva. Čiže nefunguje hlavná kontrolórka, starostka nevydáva informácie, finančné oddelenie každému rozpráva, že na to nemáte právo, to vám nemôžem vydať. Proste to sú verejné financie, o ktoré by sa občania alebo niektorí ľudia mali zaujímať. A bohužiaľ táto vec nefunguje a preto nastala aj táto investigatíva. Verím, že sa nám to podarí dotiahnuť do úspešného konca. Takže sledujte ma. Ďakujem za pozornosť.